Kľúčenie. Priatelia, šibling začína a tuto máme prípravu. Junáci, chlapi! Tiež. Hlbokej doline na ňu vierí. Vodu pije. Lauri po dole. To je podvádzanie, Laura, za toto aj lákeť bude na nos. Čo sa kúkaš dole, more, mala si tu prekvapená byče. Laura, poď už dole, Laura, poď už dole. Ako sa voláte? Jana. Pani? Jana, poď už dole, Jana, poď už dole. Lauri. Za górami, za lasami, za dolinami. Čau. Ešte nie, prosím, ešte nie. Manželka, Mal. Ešte ma! To bude dobre. Barbárska, diva, No a nemôžeš hlavne zabudnúť, že tu ešte je Dzivý Juro. Ju netrafil. Bože, Juro, mal si jednu robotu. Tak my ideme teraz? Za Myško, mluví. Jak to dostaneš, šéfe? Ježiš, dúfam, že to zdvihnem a rovno do hlavy. Za górami, za lasami, za dolinami. Za górami, čupami. Výborné, pozor! Ale my to robíme pre teba. Ďakujem, zdravá, budem Dobre, Lor, ideme teraz za Cynthiou. Cynthia chodila... Je môj ex. Ale Nebudem Ja by som ju mal však normálne vyšibať, však nech je zdravá, šťastná, neobrábať treba, aj keď už teda není. Jurko, ukáž, jak budeš šváca bývalú. Cynthia nevie, že ty Cynthia nevie, že ju prídem vyšibať a bola z toho smutná, lebo však ona vie, že ja som chalanský sus, vieš, tradície, ja to mám rád. Ja chcel povedať, aký tento chlapec mekíš. Čau, poď sem, normálne poď sem. horúcu vodu. On je napustil teplú vodu, kokot. Tak ja som, tak počúvaj, ja ju mám rád. Ty ju ešte stále máš rád. Vymen to za studený. Keby si Lašike, daj tam ale studený počúvaj, kybel. chalani. Daj tam studený kybel. Však ja ju mám rád. kybel. Dobre. No a keď to dáš na teplo. Teraz si ma sklamal. Ale ne. Sklamal si vás strašne. Oskar, prosím ťa, však tak ja viem, aká je Cynthia, si bratranec, tak ma podrž, ne? Vieš čo, sklamal si mňa. Cynthia. Poď dole. Cynthia, poď bližšie. Ja tu niečo pre teba mám. Takže, páni, rozstúpte sa, prosím. Si myslela, že neprídem, ale... Pozor! Ježiš! Pozor! Ježiš! Ešte raz, 3. A ty na celého zamokríš. Tak a nie. A my tu pre vás máme pieseň, páni. 3, 4. Ramorája, Cynthia, my sme vám verili, dajte sa zas dokopy. Lásku si slúbili, Prečo už nie ste spolu. Juraj ti napustil kompletne teplú vodu. Strašne sme ho skritizovali za to. A dali sme ti to skutočnú, ako si zaslúžiš, vieš? Aby si ho vás dora. Jasné. Hej, fakt napustil teplú, debil. Áno. Juro, chod to napustiť. Nie, Cynthia. Ja som za chvíľu to iba idem napustiť. Počujete ma, ale pani Ciganíková, ona je akože ťažká feministka, ona možno vyťahne nejaké zbranie na nás, vieš? Chlapci, buďte v pozore, Krista. My sa nenecháme. Vy ste pán manžel? Ja som Dano, ale týkaj mi prosím. Aha, dobre, čau. Čaute, čau. Ja nebojím. Ale my máme vodu. Ja viem, poďte. Môžete ísť. Počkajte. To najprichystá nás dá. Počkaj, tu je nejaký protiútok, ja som to už vetril už predtým. Chlapci, buďte na stopkách. Ja to všetko chytám do vedra, chlapci, útočte spozadňa. Pozor, tuto. Ježišmaria.
Áno. Kto čo pije? Pozri sa tak v parlamente. Je to pre vás dosť? Ja si myslím, že áno. Vedel by si sa napiť, že z tej fľaše priamo? Jak vedel. Môžem? Pozri sa, kysučan, pozri sa. Počkaj, Oskar, tento rok som mal kvapku alkoholu, ale s pani cigánikou si dám. Môžeš mi týkať, prípadať si jak stará korčula. S Jankou lúpnem za jeden reku! Budem sa s tým hodiť! Chlapi! Ja by som ťa dievča ľúbil. Keby si sa trošku smiala. Ježiš! Vieš dobre, že nie som skúti. Na pohľady, ktoré pália. Môžu smiať sa, veď je to krásny kraj. Smiech začne ti líčkať, smiech schová žiaľ. Do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čartá zohrej ústa, smiech je náš dážď, žiaľ smetná pusta, nech vtedy hrá kapela kýrna, čardáš tvoj Ja, Rachelka, minulý rok sa tomu vyhľal, lebo si bola tehotná. Ja to trošku okoreníme. Chlapci, poďte sa pozrieť, jak sa to robí. Poďte sa pozrieť, jak poznáte Rachelku. No dobre, tak dáme vám jeden kýbel, môžete jej to šprajcnúť fajnovo. Vyskúšaj vodu. Skúšaj, predstav si sa, máčaš. Čo povíš? Hladová. Dá. Stretli sme aj mladých šivačov, sme stretli. Takže pozri sa, kto všetko prišiel. Začne ti líčka, smiech schová žiaľ, do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čartá Čau, Kika. zohreje ústa, smiech je náš dážď, žiaľ smetná pusta, nech teda hrá kapela kýrna, čardáš od Žienka domáca. Prichádza druhá víťazka, zľava je len Dumajka. Ktorá nevie, že sme tu. Ktorá nevie. Kiki, povedz ju zvonku sem. Poď, Víťa. Víťa. Ko mne. Ko mne. Víťa. Ahoj. Ježiš. Poď, šup. Afru. Aby si bola zdravá, krásna. Ahoj. Krásnu noc. No a na tomto by som to zavrel, priatelia. Ďakujem, že ste pozerali toto video. My vám prajeme krásne sviatky. My sa vidíme v ďalšom videu. Čaute! Bola to akože moja prvá vážna priateľka, 2 roky sme spolu boli. Prvá žena? Prvá žena dokonca, tak ako celkovo a ma podjebal. Strá. Tak to ideme veškeru? Syfilis mi vajca rozožiera, kvapavka mi nedávno cispal, ktorá kurva ma tak nakazila, dal by som jej piču vyrezať.